Zväzky kľúčov a prístupové čipové karty by sa časom mohli stať minulosťou. Na inovatívnej vedeckej konferencii v Štokholme experti predstavili podkožný čip implantovaný do ruky človeka. Užívateľ ho môže pripojiť k svojmu smartfónu, naprogramovať ho alebo v ňom uchovávať dáta. Pre vstup do budovy, kancelárie, fitness centra či hromadnej dopravy stačí priložiť ruku k senzoru. Karty a kľúče už ľudia s čipom potrebovať nebudú. Takto by mohol vyzerať život s podkožným čipom NFC. Ten nájdeme bežne napríklad v smartfónoch a slúži na bezdrôtové spojenie s inými zariadeniami. Jeho zavedenie údajne bolestivé nie je a pripomína uštipnutie komárom. Rozhodol som sa nechať si tento čip implantovať, aby som objavil príležitosti, ktoré to môže priniesť. Keďže som sa dozvedel, že je to pasívny čip, úniku informácií sa nebojím. Viac by som sa mal obávať úniku dát z môjho telefónu, čo sa deje na dennom poriadku. Veľkosť čipu sa dá prirovnať približne k 1–2 zrniečkam piesku. Je pokrytý biokompatibilným materiálom, čiže naše telo ho časom neznehodnotí. Slúži na platenie, identifikáciu, vstup, zábavu prostredníctvom sociálnych sietí, ale môže užívateľovi pomôcť aj v stave zdravotnej núdze. Najdôležitejšia a najhodnotnejšia dimenzia je, že implantáty budeme vedieť použiť na zdravotné záznamy. Predstavte si to ako komplexné monitorovanie vašej telesnej kondície rovno pod kožou s údajmi v reálnom čase o tom, čo sa deje vo vašom tele. Je to prelomové pre ľudské zdravie. Trend inteligentných podkožných čipov rastie. Už v roku 2017 si prostredníctvom nich zamestnanci v americkej firme mohli kúpiť jedlo, prihlásiť sa do počítača a používať kopírovacie zariadenie. Na technologických veľtrhoch v súčasnosti nie je problém nájsť dobrovoľníkov, ktorí si čip nechajú zaviesť priamo pred zrakmi verejnosti. Daniela Simanová, RTVS.